Konflikt poslankyň v nočnom podniku vyvrcholil bitkou. Instagram bude skenovať súkromné správy užívateľov a boli sme na párty na mlynoch. Máme tu opäť pondelok a s ním aj nové Fresh News. Pohodlne sa usaď a sleduj až do konca. Novú sériu vzrušujúcej show Love Island a dnešné Fresh News ti prináša Vojo. Jana Bito Cigániková podáva trestné oznámenie na Romanu Tabák za fyzické napadnutie. Tabák naopak tvrdí, že sa len bránila. Situácia sa odohrala v bratislavskom podniku. Cigániková vo svojom statuse na Facebooku opisuje, ako Tabák ku nej podišla a začala verbálne útočiť na jej osobu. Keďže sa skrývala v šiltovke, dala som jej ju dole, nech všetci vidia, aká inteligencia reprezentuje svojich voličov v parlamente. Myslela som, že keď si uvedomí, že sa na ňu ľudia dívajú, čo stvára, že sa ukľudní. To dáva Cigániková. Poslankyňa Tabák ju vraj začala ťahať za vlasy a fyzicky napádať. Inak to vidí samotná Romana Tabák. Vo svojom vyjadrení pre Nový čas povedala, že sa iba stala obeťou fyzického útoku zo strany poslankyne SAS. Mrzí ju, že jej v zápäti uštedrila úder a Bito Cigánikovej odpúšťa. Zahnala sa na mňa po tvári a ako sa zahnala druhýkrát, strhla mi z hlavy šiltovku a hodila ju do miestnosti. Ja som sa bránila. Mrzí ma, že som sa nechala vyprovokovať a uštedrila jej úder, po ktorom sa upokojila. Pevne dúfam, že vyhľadá terapeuta a absolvuje test na drogy. Odkazuje Tabák poslankyni SAS. Prípadom sa už zaoberá polícia, ktorá však odmietla v tejto fáze vyšetrovania poskytnúť bližšie informácie. Svedok, ktorý sa vyjadril pre Nový čas, uviedol len toľko, že podľa neho sa medzi poslankyňami strhla hádka. Bito Cigániková následne Tabák zhodila šiltovku z hlavy a tá jej uštedrila slabšiu facku. Opití mobilizovaní Rusi ledva stoja na nohách. Internet zaplavili videá, ktoré ukazujú alkoholizmus u povolaných vojakov. Vladimír Putin plánuje na Ukrajinu poslať 100 000 Rusov, ktorým nariadil čiastočnú mobilizáciu. Realita mobilizácie sa však v posledných dňoch ukazuje na sociálnych sieťach, ktoré zaplavujú videá z rôznych regiónov Ruskej federácie. Opití muži na nahrávkach ledva stoja na vlastných nohách. Z opilosti sa im podlamujú kolená, mlátia sa navzájom alebo spia hoci kde nájdu kúsok priestoru. Na videách sa v mobilizačných autobusoch rozdáva vodka či pivo. Vladimír Putin 24. septembra podpísal zmeny v trestnom zákonníku, ktoré sprísňujú postih za dobrovoľnú kapituláciu, dezerciu a odmietnutie bojovať. Oznámenie o mobilizácii 300 000 záložníkov vyvolalo protesty v celom Rusku. Iba 17-ročného hackera, ktorý zverejnil videá z vývoja hry GTA 6, zatkla britská polícia. Na konte má vraj aj útok na Uber. Hackera, ktorý prenikol k interným dátam herného štúdia Rockstar Games a zverejnil viac ako 90 videí z vývoja novej hry GTA 6, zatkla londýnska polícia. Tieto správy preleteli médiami koncom týždňa, keď londýnska polícia zverejnila správu, že zadržala 17-ročného muža podozrivého z hackovania. Zatknutie mladíka prebehlo v anglickom grovstve Oxfordshire, kde ho lokalizovali elitní vyšetrovatelia z britskej jednotky zameranej na boj proti kybernetickým zločinom. Reportér Matthew Keys v zápäti informoval, že tento 17-ročný hacker je podľa všetkého zodpovedný za útok na Rockstar Games, ale údajne dokonca stojí aj za útokom na Uber. Hacker sa dostal k internej komunikácii Uberu v aplikácii Slack a získal prístup k webovým stránkam firmy. Instagram bude skenovať súkromné správy. Chce používateľov chrániť pred nahými fotografiami. Instagram pracuje na tom, aby bolo jeho používanie ešte bezpečnejšie. Tentokrát sa Meta zamerala na súkromné správy, ktoré bude skenovať. Chce tak zabrániť prijímaniu nežiadaných správ, napríklad aj takých, ktoré obsahujú nahé fotografie. Technologický gigant prirovnal tieto prvky k svojej funkcii skryté slová, ktorá umožňuje používateľom automaticky filtrovať žiadosti o správy, ktoré obsahujú urážlivý obsah. Semester na školách začína, no a my sme sa tentokrát pozreli na to, ako ste ho oslávili. A ako plánuješ dopadnúť? Vieš čo, strašne sa dneska odstravím asi, totálne. Úplne sa pošlaš jak DPD balík preč? Tom ver, skončím asi v kešmarku. V kešmarku? Dneska plánujem tak dopadnúť, jak som dopadol v Prahe na svoje narodenie, keď som strátil doklady. A myslíš, že sa dá dobre sklbiť aj štúdium, aj partiovanie? Samozrejme, keďže mám 3 dni sa učím a 2 voľno, takže dá sa to. Podľa mňa určite áno. A keby si mal robiť pomer, tak ako ho dá, že koľko party, koľko školy? Tak 80 party a 20 školy asi. Keď si inteligentný, tak áno. A keď si inteligentný, tak áno. Čo by si odkázal prvákom? Ľudia, počujete, na maturite som mal samé jednotky a učil som sa 2 dní pred maturitou, čiže neučte sa celý rok a potom iba na presne pred skúškou sa učte. Prvákom,
Piť s rozumom, piť s rozumom. Prežňu sú na konci, my ti želáme úspešný pracovný týždeň, no a vidíme sa opäť vo štvrtok.